Krok vpred! Tak, ja som prišla na túto duchovnú obnovu, alebo teda adoráciu preto, lebo som mala také ťažšie obdobie a potrebovala som povzbudiť. Mala som nejaké veci v škole, aj teraz boli napríklad veci s prihláškami, tak potrebovala som povzbudenie, naozaj som ho tu našla, takže odporúčam. Ja som prišla na túto adoráciu, pretože som tu bola aj pred Vianocami a veľmi sa mi to páčilo. A vlastne odporúčam to každému, kto chce spoznať nových ľudí a chce sa posilniť vo viere. Takže ja chodím rada na túto celonočnú adoráciu kvôli tomu, že mám takú príležitosť byť s ľuďmi z našej farnosti, trošku v neformálnejšom vzťahu. A som rada, že oni môžu tu niečo zažiť, vždy niečo zažijú. A zároveň sú prednášky alebo veci, ktoré mňa oslovujú a najviac teda modlitby. Hlavne večerné chvály, teda chvály s piesňami a s také tie klasické chvály. Ale pre mňa osobne je to taký čas, kedy môžem byť ja sama s Bohom, že viem, že je tu môj Boh a veľmi sa teším na ten čas, kedy môžem v noci prísť do kaplnky a môžem sa modliť, môžem si čítať Sväté písmo a vždycky mi Boh dá odpovede na otázky, čo potrebujem počuť. Prečo som sem prišla? Prišla som si oddychnúť, načerpať nových síl, spoznať nových ľudí a možno nájsť nejaké odpovede na otázky. Alebo vždy tu zažijem pekné chvíle s ľuďmi, ktorých mám rada. Veľmi sa vždycky teším na adorácie, ktoré tu prežívame a Boh nám môže odpovedať na mnohé otázky, ktoré mu kladieme. A ako po tretie, tak mám rada sestry, ktoré sú tu a vždy sú ochotné pomôcť, poradiť a povzbudiť. Tak na túto akciu som prišla, pretože ma veľmi oslovila téma. Prišla som sem s dôvodom nájsť zmysel svojho života a mám pocit, že som našla správne odpovede. Ďakujem. Som tu už tretíkrát a som veľmi rada, pretože je to obdobie, alebo je to čas, kedy človek sa tak stíši. Lebo to je vždy taký čas na stíšenie, lebo môže byť taký Boh. Na túto adoráciu som sa rozhodol prísť preto, lebo som si chcel nejakým spôsobom obnoviť vzťah s Bohom, obohatiť sa o zážitky s ďalšími ľuďmi, s Bohom. Túto službu, ktorú teraz vlastne ja mám, tak vnímam ako taký dar a požehnanie, že môžem byť uprostred týchto mladých ľudí. Som vďačná Bohu za každú jednu sestru, že sú ochotné k tejto službe dávať sa týmto mladým, ktorých je tu teraz rekordný počet. A myslím si, že to bude takým požehnaním aj pre sestry, aj pre tých mladých, že zažijú každú sestru. Tak na duchovnej obnove som pomáhala ako animátorka, mala som veľmi skvelú skupinku a prečo som sa tu rozhodla prísť, tak bola som na obnove v advente, kde som tiež trochu pomáhala, vtedy v kuchyni. A tak ja si myslím, že takéto obnovy sú veľmi dôležité pre mladých ľudí, aby mali možnosť sa zastaviť, upevniť si vzťah s Ježišom. A toto bola taká jedna možnosť. Ak som trošku pomohla, tak budem rada. Mám veľmi rada službu animátora a zdieľanie v skupinke a myslím si, že toto je veľmi dobrá akcia na to, aby človek sa snažil dať zo seba to najlepšie tým druhým, ale zároveň aj prijímať od tých druhých to najlepšie. A dávať vlastne Krista druhým a prijímať ho druhých aj na tejto akcii. Predtým to bolo tak, že boli len celonočné adorácie, ale ja som mala takú túžbu, že je to dosť krátke, tak som sa rozhodla, že by to mohlo byť od rána už, aby to mladí tak viac prežili, tak začali duchovné obnovy. A bolo to z dôvodu takého, že táto akcia je vlastne v advente a v pôste a mladí ľudia sú väčšinou ubehaní, lebo v advente pečieme a kúpime darčeky, ale v pôste sú iné veci a potrebujeme tento čas adventu a pôstu prežiť v
takom stíšení a uvedomovaní si Boha. Tak preto som chcela, aby táto duchovná obnova bola pre mladých alebo pre ľudí, ktorí túžia sa zastaviť a nájsť taký zmysel života. Alebo zistiť to, čo od nich Boh chce, kde ich Boh túži mať, alebo či ten ich život je správnym smerom. Takže taký čas byť s Bohom. Takže preto toto vzniklo. Ráno o 9:00 prebieha registrácia, potom sa mladí ubytujú v škole, spia v škole a potom ideme do kaplnky, tam je začiatok modlitba a vždy sa pozýva nejaký iný kňaz. Takže prvá prednáška, také stíšenie, práca v skupinách, potom je svätá omša, obed, krátka prestávka do druhej, o druhej druhá prednáška, potom znova stíšenie a večer už druhý rok sme urobili tak, že máme diskusie workshopy, pozývame ľudí, ktorí diskutujú s mladými ľuďmi na aktuálne témy, napríklad tento rok to bolo Prečo veriť, prišiel kapucín Ondrej Tarana, potom zážitky misionára prišiel rozprávať o svojej misijnej skúsenosti brat Patrick Hudson, ktorý je Ír a je Františkan. A potom tretí bolo o sektách, prišla angažovaná laička Adriana Harčinská. Takže potom sa diskutujú na aktuálne témy a mladí ľudia si môžu vybrať, na akú tému chcú diskutovať. No a večer už je samotná adorácia, najskôr spoločná, a potom už celú noc je celonočná adorácia, kedy si mladí ľudia môžu vybrať, na čo chcú ísť. Zároveň do polnoci prebiehajú také že aktivity, ktoré tým, že mladí ľudia ešte nechcú ísť spať, tak napríklad film pustíme, alebo vyrábali darčeky pre ľudí na druhý deň. To už po tej polnoci je už také stíšenie, že tí, ktorí chcú spať, tak spia a ostatní sa modlia, alebo sa rozprávajú po triedach. Ráno končíme svetou omšou, raňajkami, potom je také upratanie školy a ukončenie celej akcie. Aj keď som veľmi unavená, alebo vnímam že takú ťažko možno také organizácie, tak vnímam veľmi takú vďačnosť mladých ľudí, ktorí radi chodia. A tým, že to robíme ako sestry, ako celá komunita, tak vnímam zapojenie každej sestry, či už v kuchyni, pri varení, alebo na vrátnici, alebo ako animátorky. Takže vnímam takú jednotu aj našej komunity a takú pomoc. A na druhej strane aj Duch Svätý, cítim tak živanie a že sa dotýka srdc mladých ľudí cez tú akciu. Takže vnímam taký požehnaný čas aj tým, že tento rok prišlo ešte viac ľudí ako v advente. Mať radosť z toho, že dávaš. Lebo to je pre teba normálne, že cez teba Otec dáva. To je to, čo Ján hovoril, že máš jedlo, podel sa s tým, ktorý nemá. Máš dvoje šiat, daj tomu, čo je nahý. Budeš šťastný.